45 metrov pod vodou na jeden nádych? Rozhodli sme sa navštíviť najhlbší bazén v Európe, Deep Spot v Poľsku. Čím to mám začať to video? Ja tu mám mokré vlasy. To nevadí. Bolo to dobrodružstvo a keď hovorím dobrodružstvo, myslím tým hlavne tú 6-hodinovú cestu po legendárnych poľských diaľniciach, Som pobalená do Deep Spotu. kde má človek pocit, že videl celý život prebehnúť pred očami. Dorazili sme do no, lokálni to volajú Mszczonów, vraj. Dôležité je, že je to hodinku od Varšavy a že sme tam prišli nurkovať. Deep Spot je úžasný v tom, že si tu viete bezplatne požičať úplne nové Garmin hodinky, takže ak ste potápač alebo len chcete zistiť, či vám sedia, tu je na to ideálna šanca. A samozrejme, celý dôvod, prečo sem ľudia chodia, 45-metrový bazén, voda má približne 32 stupňov, takže to sú reálne laboratórne podmienky pre potápanie. Žiadna zima, žiadne bahno, žiadne... Nič nevidím, dotkla sa ma ryba. Pri bazéne si viete požičať úplne všetkú výbavu a akože úplne, že okuliare, šnorchel, plutvy, úväzok, naozaj, čo len potrebujete. Takže ja som si zobrala plavky, župana, moje okuliare z AliExpressu, o ktorých vám poviem v inom videu. No a išli sme na to. 90 minút v tomto bazéne vás vyjde na asi 100 eur, čo je podľa mňa celkom fér, keď si uvedomíte, že máte garantovanú viditeľnosť, teplú vodu a skôr vám dojde dých ako svetlo. Vo vode je kopec atrakcií, potopený čln, mikrobus, lana, hula hoop kruhy a pre skubákov aj jaskyňa. Takže či ste skuba potápač alebo freediver, vždy si nájdete niečom, pričom sa zabavíte alebo stratíte orientáciu. My sme skúšali všetko možné, ponory s plutvami, bez plutiev, na nádych, na výdych, techniky, ktoré fungovali a aj techniky, ktoré by som nerada opisovala, lebo som pri nich vyzerala skôr ako otulen s epileptickým záchvatom. No a teraz otázka, ktorú dostávam často. A čo je v tom slávnom tuneli? No, nič. Doslova nič. Tunel je len dlhá rúra s kachličkami, nič tam nečaká, nesvietí, nič nevyskakuje. No ale ja aj tak chodím zväčša so zatvorenými očami, takže mi je to viac menej jedno. A na záver ešte naša tradícia, spoločná podvodná fotka. To je vždy jeden veľký bizar, lebo si skúste predstaviť 4 ľudia, 0 slov, 0 kyslíka a my sa tam snažíme dohodnúť, kto si kde sadne. Ruky lietajú, niekto nerozumie, niekto už ide hore, niekto má kopol do brucha, no a výsledok vyzerá, ako by sme skúšali založiť podvodnú kapelu. Takže áno, Deep Spot. Návšteva, ktorú odporúčam každému, kto miluje vodu, teplo a adrenalín, alebo chce vidieť, ako vyzerá najhlbší bazén Európy, keď ňom strávite 90 minút a stratíte pojem o realite.